Dnes je dôležitý dátum. Takto pred 45 rokmi prišlo k činu, ktorý rozochvel celé Československo. Upálil sa Jan Palach a potom po 3 dňoch zahynul. A týmto svojím činom položil veľkú otázku všetkým, ktorí vtedy hovorili a dodnes hovoria, že sa vlastne nič nedalo robiť, len kompromis. Tento rok bude ale ešte jedno okrúhle jubileum, hoci také smutnejšie. Pred 70 rokmi sa chlapec zo Slovenska, zo Štúrova, dostal do koncentračného tábora Birkenau a potom do koncentračného tábora Osvienčim, odkiaľ sa našťastie vrátil. Tým chlapcom zo Slovenska je Tomáš Radil. Dobrý večer. Dobrý večer. Ešte kým sa dostaneme k tomu, čo s vašim detstvom urobila druhá svetová vojna a špeciálne holokaust, tak by som bol rád, keby sme skúsili najprv vás trocha predstaviť. Ja som sa dočítal teda, že narodili ste sa v Bratislave a ste zo Štúrova. To v Štúrove nebola pôrodnica? No, myslím, že pôrodnica nebola. Vtedy aj deti nechodili do pôrodnice, ale matka nebola práve doma, tak som sa narodil v Bratislave. Lepšie to aj vyzerá v hlavnom meste, než v Štúrove. Ačkoľvek Štúrovo je veľmi pekné mesto. Kúpeľné. Keď sa povie Štúrovo, čo sa vám prvé vybaví? No, Štúrovo prvé teraz, alebo vtedy? Vtedy, no tak Dunaj. Dunaj, to je rieka mojej mladosti. A potom tá bazilika, ten pohľad na ten hrad uhorský. No a tí ľudia, samozrejme, tí už nie sú, ale hodne si ich pamätám, tých ľudí. Môžeme povedať pár slov o vašej rodine? No, otec bol správca väčšinou na veľkostatkoch aristokratických rodín a my sme bývali v rôznych mestách, ale na južnom Slovensku vždy. Som taký juhoslovák a keď som bol úplne malý, tak to bolo pri Komárne, malá dedinka pri Komárne. Tam som chodil do 1., do 2., do 3. triedy. To bola pekná školička, jednotriedka. Takže všetky deti sedeli spolu tam a pán učiteľ dal vždy každému takú úlohu, akú podľa toho a do akej triedy chodí. A vtedy bola taká doba, že tí učiteľia mali málo, takže mali domáce zvieratstvo. No teraz tiež nemajú veľa a nemajú to domáce zvieratstvo. A musel kontrolovať tú triedu. Tak náš úkol, naša úloha bola malá násobilka. 1x1 až do 10x10 a zase znova. A to bola väčšinou maďarská dedinka, takže toto sa robilo maďarsky sa to. Takže a potom slovenské básničky tiež tak. To bola slovenská škola, ale deti boli maďarské. Takže ešte teraz, alebo nedávno, keď kde sedím, musím volať čo počítať, tak ten kalkulátor mám v maďarštine, tak 6x6 hadcorát a tak ďalej. A pán učiteľ vždycky potom prišiel a urobil poriadok podľa hlasu tých detí, vedel, kto tam sa choval slušne a kto prestal tú násobilku, takže Rákoska, bez ohľadu na pôvod a postavenie rodičov, ale keď bol volakto nespravodlivo stíhaný, tak potom bol taký lepší k ním, viac im odpúšťal. Takže. Keď hovoríme nespravodlivo stíhaný, to už hovoríme o javoch, ktoré súvisia s vojnou? Nie, ja myslím teda tak, ja to hovorím troška ako úvod. Áno. Ako úvod, lebo už vtedy nás učil, čo to vlastne tá spravodlivosť a že má merať každému stejne. To bol taký veľký človek, ten učiteľ. No a teraz, vy ste sa narodili v roku 1930? 30, áno. Čiže v 35. ste mali 5 rokov, v 6., 7. blížila sa vojna. Ako taký malý chlapec vôbec môže také niečo vnímať?
Ja myslím, že keď tie udalosti sú historické tak, že sú vidieť a že hlavne rodičia hovoria o tom, tak áno. Ja sa pamätám, že od tej doby mali sme už rádio vtedy a ja som stále počúval, čo sa robí. Už taký malý chlapec? Myslím, že tak od 7-8 rokov už som sledoval, čo sa robí. No to bol vlastne rozpad Československej republiky a to boli také veci, ktoré boli životne dôležité. Tak sa o tom všetci bavili okolo, tak samozrejme ja som sa tým zaoberal. A ako sa o tom bavili? Aký bol k tomu postoj? No postoj bol taký, že to zle dopadne, lebo to každý videl, že to Nemci, vojna s Rusmi a tak ďalej. Všetci dúfali, že to dopadne tak, že Nemci to prehrajú, ale potom postupne, čím čas plynul, tak bolo jasné, že vlastne dojde k tomu, že Nemci obsadia to územie, ktoré predtým obsadili Maďari. To bola arbitráž, viedenská arbitráž a tak ďalej, potom obsadili ešte ďalšie územia. No a že tá fronta sa blížila postupne a bolo jasné, že volačo sa musí stať, lebo to zázemie asi Nemci nenechajú voľné, čo aj tak stalo a potom 19. marca 1944 roku obsadili bez akéhokoľvek odporu na základe dohody s maďarským štátom, obsadili Maďarsko. No, ale ešte zostaňme v tom Štúrove a v tých rokoch 38, 39, 40. Vtedy sa tu začali aj z našej vlastnej z iniciatívy tu na Slovensku rôzne zákony prijímať. Keď ste mali 10 rokov, 11 rokov, to ste už vnímali, o čo ide? No, tam to bolo troška iné, lebo prvé tie protižidovské zákony, ten vyšiel vôbec ten zákon hneď po prvej svetovej vojne a to bol taký Horthyovský zákon. A on vlastne obviňoval Židov, že boli zamiešaní do tej Maďarskej republiky rada, takže tam príliš mnoho Židov hralo nejakú úlohu, čo bola pravda. Takí utlačovaní ľudia, keď majú nejakú vôľu kdekoľvek, môže troška tá para uniknúť, tak vždy idú tým smerom, kde je voľno. Takže to bola pravda a vlastne to sa týkalo toho, že zakázali štúdium na vysokých školách. To bol tzv. Ten numerus clausus. Takže to bol vlastne prvý protižidovský zákon. V Maďarsku bol vlastne prvý. A to, ako si to som volal, kde čítal, že Hitlerovi to imponovalo, že už vtedy urobil niečo protižidovského. Ale v pod maďarskou tou vládou vlastne Židia mali kľud. Až do tej doby, keď to obsadili tí Nemci. Samozrejme, bolo obmedzenie, povedzme, môj otec musel nechať to zamestnanie, to správcovstva, potom vlastne nemal ani prácu, ale to neboli existenčné ťažkosti. Neišlo o život. Ale vtedy potom 19. marci to bol rekord v ničení ľudí. Prišiel Eichmann do Budapešti, mal zo sebou len 200 SS-ákov. To bolo všetko. A s maďarskou administratívou, ktorá vlastne bola nielen pre Maďarsko predvojnové, ale pre tú oblasť širšiu, to bolo asi 200 000 ľudí, tak v priebehu 7 týždňov zorganizovali tie protižidovské opatrenia veľkou rýchlosťou v krokoch za sebou idúcich, nie naraz, tak, aby za 7 týždňov boli izolovaní, nemali povolanie, nemali prácu, majetok zhabaný a vyhodení zo svojich bytov a čakajúcich vlastne na to, že príde transport podľa toho, aký bol rozpis vlakov do Osviecimu. To hovoríme teda o roku 7 týždňov, 44. Čiže do toho 44. ste žili v Štúrove v relatívnom kľude a Maďari bojovali, maďarské dve armády bojovali na strane Nemcov na ruskej fronte. Takže ten najväčší problém pre Židov bol ten, že odvádzali na vojnu
teda vlastne ako pracovné oddiely tých Židov na rôzne miesta, na východnú frontu, nemali uniformu napríklad. Z najhorších zimných podmienok tak kopali všaké protitankové rôzne tie opevnenia a veľmi mnoho ich zahynulo. Okrem toho vlastne to boli mladí ľudia, takže tí obyvateľia, židovskí obyvateľia mali problémy, lebo kto bude živiť tie rodiny, ako to bude s rodinami a tak ďalej. Tá sila tých ľudí, mladí muži, tí neboli doma, tí boli odvedení na vojnu. No a vy ako vtedy 12-13 ročný chalan, v 42. 3. to ste ešte chodili do školy? Chodil som do gymnázia, v Štúrove nebola stredná škola žiadna, to bolo malé mesto. Takže teraz je to kúpeľné stredisko, Nové Piešťany tam budú. A krásne, že tam spravili tie hrádze, takže nie sú záplavy. Takže tí ľudia si našli skutočne, keď nebol priemysel žiadny okolo, tak si urobili vlastný priemysel. Toho si veľmi cením ako taký lokálny patriot troška. No a vy ste teda chodili na gymnázium do Komárna? Nie, do Ostrihomy cez most. Vtedy stal most a ten bol nedávno vlastne obnovený. Takže som chodil do toho, to bola maďarská škola, predtým som chodil do tej slovenskej ľudovej. 1 rok som chodil do Komárna, do obecnej školy. Ja som začal chodiť, keď mi ešte nebylo 6 rokov. V novembri som sa narodil, tak v septembri začal chodiť, ešte mi nebylo. No a počas tej vojny, ešte kým prišiel ten odsun, v škole so spolužiakmi ste nemali žiadne problémy? No, boli tam nejakí jednotlivci, ale v celku tí chlapci sa držali spolu a samozrejme tá okupácia znamenala, no bola stále fašistická taká propaganda a to bol taký problém, že taký chlapec v tom veku, povedzme od 12 do 13, 14, keď neverí tomu, čo sa učí, to je zvláštna situácia, lebo ja som z toho neveril ani slovo. Hrdinské skutky Horthyho ako admirála, ani slovo som neveril. Maďarskú mytológiu som neveril, nič som z toho neuveril. A keď sme sa, to už potom bolo tak extrémne, že keď sme sa učili v rámci latiny, tu zase latinské, tie reálie a tie dejiny, ja som vždy fandil tomu nepriateľovi, tých Púnom, a nie Rímanom. Vždy som vlastne bol v opozícii. Stále som hľadal, že tá pravda bude iná, než sa píše. Áno, a bude opačná. Nemal som vždy pravdu, samozrejme, ale často som mal pravdu. No, a prišiel 44. rok. Čo sa dialo? No v 44. roku bol kľud do tej nemeckej okupácie, potom nás vyhodili z toho gymnázia, to bol jeden z prvých krokov. Tam bol jeden veľmi slušný profesor, ktorý nám tak pošepkal, že zostaňte radšej doma, to vás nebudem musieť vyjadzovať. No potom sme boli doma a tie veci následovali za sebou nepredstaviteľným tempom, ale to neišlo o to, že by tie orgány nemali tie kroky vymyslené. To bol taký plán, že jeden krok nadviazal na druhý krok a bola v tom logika a vlastne to zobrala tým ľuďom vlastne možnosť sa postaviť proti, lebo vždy sa uplatňovalo to menšie zlo. Tento trik bol úplne základný. Keď nerobíte toto, tak na to doplatíte zase takto. A môj starý otec bol taký vedúci tej židovskej obce, no a ten z toho to úplne zničilo život, lebo on vlastne musel byť ten, ktorý nakoniec tie protižidovské, protiľudské, protidemokratické a tak ďalej, tie zákroky musel realizovať. A keď to nedáte sami dokopy, tak uvidíte, čo sa stane, tak my si to zoberiem do ruky, tú vec a budete sa pozerať. Môžeme tie kroky, ktoré sa týkali konkrétne vás, popísať? Tak neviem si to teraz tak vybaviť presne, ale prvá vec bola zbaviť ľudí zamestnania. To znamená, aby nemohli nič ovplyvniť a aby boli neistí a stratili úplné spojenie s ostatným vonkajším svetom.
To bol plán izolácie tých ľudí. Potom... To znamená čo, že vaši rodičia stratili prácu? No, povedzme, môj otec už stratil prácu predtým, ale potom boli tie nariadenia taká. Nemôžeš byť členom lekárskej komory, keď si lekár, nemôžeš robiť advokáciu, nemôžeš byť úradníkom, to už predtým, nemôžeš byť vojakom z povolania, tak a rôzne veci. Potom nemôžeš mať obchod otvorený, a tam môžu kúpovať Židia, len tam môžu kúpovať, tam už nemôžu. Nemôžete do kína, nemôžete cestovať vlakom. Skrátka... Toto išlo jedno po druhom. A jedno po druhom. To a veľmi, veľmi rafinovaným spôsobom. Keď sa toto začalo diať, 13-ročný chlapec si o tom myslí čo? No, on si myslí to, že to zle dopadne a že to je... Že sme na rade, to si myslí. Lebo 13-ročný chlapec, keď je zle, tak je ako dospelý vlastne človek skoro. To potrebuje to pár týždňov, nezostarne. Ale týždne stačia na to, aby z decka sa stal dospelý človek. Vy ste vedeli, že ide o život? No, vtedy som nevedel, ale keď som prišiel do lágru, tak už to bolo úplne jasné. Čo sa medzi tým ešte stalo, než ste prišli do lágru? No tak stalo sa vlastne to, že zobrali tých ľudí a oni vlastne... Prvá taká etapa bola, že tí ľudia stratili identitu, stratili všetké náväznosti na čokoľvek, ale zase tá druhá strana vlastne ani nebola si istá v tom, koľko tých ľudí tam je. Takže potom vlastne išlo o to tých ľudí spočítať, ale len počet, bez toho, aby dostali identitu. Takže prvá vec bola tá, že tých ľudí potom, keď toto bolo hotovo, tak nahnali do vybraných domov. Povedzme, do domu môjho starého otca, tam mám mesiarsky obchod, rôzne dielne vzadu, to je do dneška, ja som zdedil ten dom po ňom. Tak v každej miestnosti bola strčená jedna rodina, aj s deťmi, so všetkým. Takže tam muselo byť, ja neviem, 30-40 ľudí v tom dome. A to bol prvý krok. Druhý krok, ešte viac tých ľudí dať ešte viac stupňovite dokopy, tak tých ľudí odviezli do Levíc, nás všetkých, odviezli do Levíc. Kam? A v tabákovej továrne, tam nedaleko železničnej stanice, tabáková továrne, to je vlastne sú také miesta také šopy na sušenie tabaku. Tak tam urobili zberný tábor, lebo vždy z každého berného tábora vybavili minimálne jeden vlak. Takže tam bolo asi tak 2,5–3 tisíc ľudí napchali do jednoho vlaku. No a teraz vy žijete najprv normálne, chodíte do školy, ste so svojou rodinou vo svojom byte alebo dome. Teraz prichádzate do situácie, že zrazu v tom dome je 30-50 ľudí a teraz prichádzate do situácie, že ste v nejakej hale, je vás tam 1000, 2000. Čo ste si mysleli? No myslel som si, že každý si myslel, že nebude tak zle a vojna skončí skoro. Ale čo ste si mysleli, že prečo to robia? No, robia preto, že chcú tých Židov zničiť. Zabiť? No to nebolo tak jasné. A nebolo jasné ani akým spôsobom to urobia. Ale prenásledovať každopádne, lebo my sme predsa vedeli, čítali sme noviny, ja som čítal od svojich 10 rokov noviny každý deň, ja? Ale i všetké somariny, čo tam boli, tak otec prišiel domov, začal ma skúšať z tých novín. Ja som si to všetko pamatoval. Nevedel som vyberať, samozrejme. No. Takže vlastne už to urobiť, čo bolo v Čechách, Terezín, čo bolo na Slovensku, ľudia už dávno boli v lágroch, pri tej prvej deportácii a potom... To ste vedeli, že také existovalo? No samozrejme, to každý vedel. Čiže vy, keď ste v tej hale v Leviciach alebo v tých tabakových skladoch stáli alebo sedeli, tak ste premýšľali o čom, že čo teraz s nami bude? No, že nás posadia do vlakov, to bolo jasné. A že nás volá, kde odvezú, nikto nevedel, kde. Ani, že čo tam bude? Ani, čo tam bude, ale predstava bola taká, že to bude pracovný tábor a že to nejako musíme vydržať, lebo už tá vojna nemôže trvať tak dlho. A v tých Leviciach ste ešte boli s rodičmi? To som bol, áno, celá rodina tam bola, áno. No a čo bol ďalší krok?
No ďalší krok byl ten, že vlastne môj starý otec musel byť stále tým vedúcim a bol zničený toho úplne. A to proto, že vlastne tí Židia sami ho exponovali, lebo on bol za prvej svetovej vojny, vedel vojenským jazykom, mal všetky tie vyznamenania, signum laudisa, veľké striebro a takéto veci, všetko to mal. Takže on vedel s četníkmi hovoriť. Ja myslím, že ešte dôležité ešte povedať to, že než nás odviezli do tých Levíc, tak vlastne všetci boli akoby prepasírované takým výberovým zariadením odobrať všetko, čo tí ľudia majú. Čo vlastne? Všetko, čo majú vo vačku, čo majú a tak ďalej, lebo aby nezobrali so sebou nič. Všetko bolo zhabané v prospech maďarského štátu. Nakoniec to dopadlo tak, že to odviezli na západ, existuje pojem zlatý vlak, potom bola, kde zabrali ten vlak v Nemecku, tam boli tie veci, to bolo miliardové hodnoty od tých ľudí, a tých bolo veľa, odobrali všetko. To bola vlastne aj na úrovni vzťahov Maďarov a Nemcov, to bola nečistá taká hra, pretože vlastne Maďari chceli, aby tí Židia nechali všetko tam a Nemci vlastne chceli, aby všetko zobrali so sebou a než ich zabijú, alebo potom to všetko... To ide do Nemecka. Áno, a to aj mali aj v koncentráku Osvieččimu zvláštne také triediace pracovisko. Z nejakých dôvodov sa tomu hovoril Kanada. Tí, čo tam robili, sa mali dobre, ako v Kanade. No, neviem, prečo to... Ale a poslali potom do ríše tie veci, všetko vytriedené v dokonalom poriadku. Vrátanie vlasov tých zabitých. No, ale zatiaľ sme ešte v tých Leviciach, v tabakovej továrni. A teraz čo? Prišiel rozkaz, prišiel vlak? Prišiel rozkaz, že bude zajtra bez nejakej diskúzie. A ja som také veci vždy vedel prvý, lebo starý otec to zavolali a zajtra bude toto. A vy zariadíte, aby to bolo v poriadku. Ináč by sme museli zasiahnuť. To bolo četníctvo maďarské. V tých Leviciach nás strážili nejaká rota četnických tých uchádzačov ešte takých z nejakej četnickej školy. Žiaci tam. Jeden ma postavil pred automat k plotu. Hore ruky. A nevedel, čo chce. A môj starý otec išiel kolem, on mal pásku bielú, že je šéf, že tam je nejaký hodnostár. A on vedel s ním hovoriť, lebo predstavil sa, že rotný husárskeho pluku radeckého s vyznamenaniami tými a postavte sa do pozoru, keď so mňou hovoríte. A on aj, áno, lebo to bol taký chumaj. A potom, keď dospel, tak potom bol četník, tak nemusel príliš vyspievať už. No a on zavelel mne 5 krokov vpred, alebo nejak podobne. Ja som musel pred ním pochodovať a on za mňou, akože ma vedie k nejakému raportu. A keď sme sa dostali za ten roh tej budovy, tak sme sa začali smiať. No vždy tragikomédia má vždycky ešte tú hrozostrašnú, ale zabíjacky komickú stránku. A ten četník vás chcel zastreliť, ten študent? Nie, len on nevedel, čo má robiť, ale ja som tak chodil, lebo som tak, ako majú zvieratá, ten orientačný reflex, že musia to pozrieť sa na to, čo teritorium, tam je. No. Áno, aby som vedel, čo je kde. A ja som tak chodil a jemu to bolo nejaké čudné, takže no. Neviem, čo by bol urobil, keby... Ale to je obecné platiť. Človek, keď je v takej situácii, nikdy nevie, čo by bolo, keby, a vlastne sa nejak náhodne vyskytla jedna varianta z mnohých variant a človek nikdy nevedel, či je to tá lepšia alebo horšia. No to je takýto osud každý deň 1000-krát. No a prichádza deň, keď prichádza vlak. Áno.
No tak to znamená všetci nastúpiť do tých vagónov. Tie vagóny neboli vymyté, byli jenom zametané. Je evidentné, že to robili tak, že vlastne vymedzili nejaké vlaky a tie vlaky potom zase pendlovali sem tam. Zase Nová Várka, určitý deň mali rozpis času, ktorý byl odvodený od toho, kde je aká voľná kapacita v ktorom krematóriu. V ktorom koncentráku. To muselo koncentráku klapať tak, aby ten stroj sa nikdy nezastavil. Išlo o to, aká je produktivita. Tá zrodnosť toho je produktivita v zabíjaní, musela byť prvotriedná, nesmie tá mašina stať. To ste nastúpili do nákladného vlaku ešte stále s rodičmi po kope? S rodičmi všetci, a to išli rodiny po kope, ale taká organizácia nejaká, povedzme, že do každého vagónu by som dal jednoho lekára, alebo to nebolo. To čiste bolo náhodné, nastúpte, koľko je vás. A neviem koľko, tak ešte 5 ďalších, hotovo, zavrieme, ideme. A to nás sprevádzali vlastne maďarskí žandári až do pohraničnej stanice, lebo povedzme na blízko. A myslím, že pre nás to bola Galanta. Lebo my sme cestovali, vlastne boli dve trate hlavné. Jedna trať bola cez Galantu, hore Kisucu a tak do Polska. To jednokolejka taká bola, že troška zanedbaná. Nebola tak významná sever, juh a nie východ, západ. A druhé vagóny, druhé transporty išli z Košic, vola, kde cez Spiš, alebo tam bol, neviem presne, už nepamätám sa. No a to trvalo 2 dni a 2 noci, dnes sme sa tam dostali a v Galante to prevzali už SS-áci. Nemci, SS-ácká taká skupina, relatívne malá. A takže vlastne nikto nevidel, kam tie transporty idú. V tých vagónoch bolo čo? V tých vagónoch bolo nič, nebolo nič, len boli 2 kýble, jeden kýbel s vodou a druhý navíkali. To bolo všetko. Nič tam nebolo. A bolo tak málo miesta, že všetci nemohli ani poriadne sedieť. Tak už potom nejak sa to samoorganizovalo tak, aby tí ľudia... To už bola škola napríklad. Tí hygienické problémy riešiť, to už bola škola toho, ako stratiť alebo zachovávať ľudskú dôstojnosť. V tom vlaku to boli normálni ľudia s rodinami, pravda, rátanie detí, tam kojencov. V tom vlaku ste išli 2 dni a 2 noci? 2 dni, 2 noci, no viac sme stáli, než išli. A tú vodu vymieniali aspoň? Áno, párkrát, ale bola aj situácia taká, že to nerobili. Takže niekedy, áno, bola situácia taká, že niekedy bol problém, potom a nepovedali, zoberte si vodu, povedzme, vo flaškách. Ale moja stará mama mala so sebou flašku, lebo taká skúsená žena... Ona sa chystala, keby sme išli, povedzme, na výlet, že musí byť jedlo, musí byť voda, každý musí mať oblečenie, čo keď tam bude pršať, alebo chladno a tak ďalej. V tých vagónoch ste aj spali, alebo to sa nedalo? Aj spali, no pokiaľ sa dalo spať. Bola, ktorí museli stať, iní sedeli, spali. No bol to zlý sen, tá cesta. To bolo v lete alebo v zime? To bolo mesiac jún. Teplo bolo. No, začali posielať tie transporty z toho vtedajšieho maďarského územia 15. mája 1944. Keď ste v takom jednom vagóne, bol koľko? 50 ľudí? Alebo... No, myslím viac, ale teraz vám nepoviem. Skrátka, tam vznikala nejaká hystéria? No samozrejme, rôzne konflikty a ľudia... Sú takí ľudia, to nie je otázkou vzdelania. To je otázkou nejakých osobných vlastností a tí ostatní ich počúvajú. Lebo nejak prídu na to, že hovoria také jednoduché veci, ale majú zmysel. Povedzme, tak ľudia sa hádajú, kto príde prvý na ten kýbel. Je to nechutné, ale taký je život. A takže tak očíslujte sa, lebo každý... Odpočítajte sa. Odpočítajte sa.
Ja som číslo, a potom už čakám v kľude a takéto veci. No. Bolo to veľmi ťažké. A potom už boli také tušenia, lebo takto nevozia ľudí do práce, čo majú pracovať. Lebo vlastne si ničia pracovnú silu tým. To bolo, prečo by brali potom, každý už začal rozmýšľať logicky, na prácu aj s deťma, ťahať tam kojencov a kto sa oni... To bolo také čudné, ale nikto nevedel si predstaviť, čo bude. To sa nedalo predstaviť. A v tom vagóne ste sa s rodičmi rozprávali, predpokladám? Samozrejme, stále sme sa rozprávali. O čom? No tak ja presne už samozrejme neviem, ale o tej situácii, to, čo sa práve odohrávali, o to sme sa bavili. No, prešli dve... Moja matka vyjadrovala stále pesimistické. Ona bola taká duchovná bytosť, moja matka. Ako ženy sú také, že hovorí, my sa už nikdy nevrátime a my stále nie. Čo to hovoríš? Samozrejme, že sa vrátime, zase bude, teraz mám tak ako malovali, ako to bude krásne po vojne. Ona, nie, ja to viem, ja to cítim. A mala pravdu. No, prešli dva dní a 2 noci. Kam ste prišli? No, prídeme do Osvetimi a tam bola taká vedľajšia koľaj, ktorú postavili predtým, tesne. Tam vlastne najskôr bola jedna taká koľaj a teraz urobili druhú, takže ten transport sa dostal priamo dovnútra lágru. To predtým nebolo. To urobili ako prípravu na prijatie tých maďarských tzv. Transportov. To išlo cez tú hlavnú bránu, tú známu bránu? Hlavnú, nie nejaké Arbeitmachtfrei, no, to je Birkenau. Na nádražie, na tzv. Rampu. To bolo malé nádražie, tak sa vošli a ten vlak musel, ako vcúval sem tam a mohol zase druhou kolejou vlastne von a tak ďalej. Takže tak 1-2 vlaky sa tam mohli tam manipulovať. Sem tam lokomotíva prešla na ten začiatok, ako to robia do takých nádraží. No a teraz rozraďovacie nádraží. Ten vlak prišiel na ten a to plac. Bola taká večerná hodina. A čo ste videli okolo seba? Čo sme nevideli najskôr nič, potom naraz sa rozsvietili svetlá, reflektory zo všetkých strán, asi tak 1000-krát ako toto. No a otvorili všetky dvere, úžasný rev a všetky marš von a začali mlátiť tých ľudí, takže totálny chaos, vyhadzovať ich von. Všetky zavazadlá necháte tam a to robili, ale takí kápovia, to Nemci nerobili. Nemci nerobili sami, tí stáli okolo, to tí SS-áci, často psov, mali cvičených psov. No a vymlátili ich von z toho vagónu, tak to sú starí ľudia, padali dole a tam kufry, všetko, úžasný zmetok. A tých ľudí ako nejaké stádo zohnali dohromady a potom muži zvlášť, ženy zvlášť. Takýto rozkaz za sebou. Tak potom muži takto a deti so ženami. Čiže to ste išli s mamou? No, to sme išli takto spolu, všetci a potom rozdeliť. Tak príde jeden taký, to bol nejaký poľský žid, to sme poprvé videli tých pruhovaných. Pruhovaní a tá moja príbuzná, tak to bola manželka môjho strýca, vydala sa tam do toho Štúrova. Zobrali pôročné decko, vytrhli jej z ruky, ten zväzeň a dal druhej žene, starej, do ruky to decko. A ona chcela, matka, dajte mi vrať. Dostaneš to decko potom. Uvidíš, ja mám... A to bolo preto, že keď decko to bolo s matkou, tak poslali na tzv. Zlú stranu a to boli tí, čo rovno ich poslali do toho krematória. Ale keď to decko mala stará osoba, ktorá stejne by tam bola išla, tak týmto tí väzni zachráňovali... Tie deti? Nie, deti boli odsúdení, to boli stratení, ale tie mladšie matky, ženy? Tie mladšie ženy, lebo tí potom, a ja myslím, že aj to vedenie to nezasahovalo proti tomu nejak, lebo čo to znamenalo? Bude viac pracovných síl. No a toto sme už v dni, keď vy vtedy
13-14 ročný chlapec. Ste v koncentračnom... Vedeli ste, kde ste? No, len to, že tam bolo napsáno Auschwitz, to sme vedeli. A nevedeli sme nič, čo sa robí. A teraz úžasnou rýchlosťou to trvalo, ja neviem, pol hodinu celá vec. No, a teraz jednotlivé, každý muži zvlášť, ženy už boli úplne inde, to už sme nevideli, ani sme ich viac nevideli. Pred takéhoto selektora, to bol lekár, lebo tá rasová hygiena nemecká vlastne a kultúrny národ, že kvalifikovanú prácu môže robiť len kvalifikovaný človek. Tak on vlastne vyberal tých, čo majú žiť a čo zomrieť na základe odborných predpokladov údajne. No tak to je najnižšia úroveň toho, akým spôsobom tá medicína môže degenerovať. Dobre, tak ja idem tam, dostanem sa na radu. Už sám? Na rad. Už sám? Už sám, idem sám. Koľko je ti rokov? Nemecký. A ja som vedel nemecky, ale nie dobre, ale to vedel som. Chodil som na hodiny. No a hovorím mu 16. Hoci ste mali 14. Ale ja som sám sebe... Pridal. Áno, hovoril som sám sebe. On sa pýta, na čo potrebuje 14-ročného nejakého žiaka z gymnázia, čo s ním bude robiť. Tak som povedal... 16 a že som zámočník. To ma nikto nemusel učiť, ale je zaujímavé, že to sa stávalo veľmi často toto. No tak dobre, tak teraz... Ste povedali, že 16 a zámočník, lebo ste si tým chceli zvýšiť nádej na prežitie. Áno. Lebo každopádne to znamená, že som použiteľný, ale to bolo inštinktívne. Ja som nevedel, táto voľba znamená toto a tá voľba, nemal som definíciu tých dvoch volieb, nemal. Ale uvažoval som racionálnym spôsobom. Tak. A on? No a on, ide tam. Idem tam a vidím, že môj otec a deda je tiež tam. Dedo je tiež tam. Skupine ľudí. Tej skupine ľudí, to bola tá tzv. Správna strana. Ale oni to vymysleli tak, na to prídem teraz, že potom, druhý deň hneď, bola selekcia takzvaná, ale nie za tým účelom, že tých vezmeme pod skupinu a poženieme ich kde na prácu alebo do plynu, ale vyberú tých mladých, ktorých nechali prejsť pri tej prvej veľkej selekcii. Takže tých detí, tých chlapcov, lebo oni veľmi dokonale organizovali, ako by bolo ešte deliť na 3 skupiny, zdrží sa ten proces. Musí to behať, lebo venku už čaká ďalší vlak. Veď za noc, za deň, 24 hodín, likvidovali až 15 000 ľudí. Zabili v tej továrne. No a my sme sa až druhý deň potom a s otcom a s dedom a tých odviezli potom do Nemecka za ďalšie asi 2 dni. A otec sa vrátil, ded sa nevrátil, a tomu možno sa dostaneme podľa toho, čo sa budete pýtať. Počkajte, a ich odviedli do Nemecka prečo? No na prácu. A vás tam nechali? Nás tam nechali. Vás deti, alebo vás? Nie mňa. Tam bol jeden barák, ktorý bol plný takých chlapcov ako ja. Do dneška sa neví ani múzeum Osvienčimu, ani múzeum ve Washingtonu, čo vlastne chceli urobiť z tých detí. Ale my sme tam boli ako deti, taký zvláštny mládežnický barák, nikto nevedel k čomu. Do dneška sa to teda nevie. A hádali sme, no, keď sme už sa dozvedeli, čo sa tam robí, že to asi na lekárske pokusy, alebo čo chcú robiť vlastne. Nikto nemal poňatie. Ešte sa vrátim k tomu, že prišiel vlak, urobili tú selekciu, teraz oddelili mužov ženy, je prvá noc. Tam ste spali? Vedeli ste zaspať? No, myslíte už lágru? No, to nás dali do jednoho prázdneho baraku. A tam boli tí muži, ktorí bolo z toho transportu vybraní, že zostali naživu. A tých zase nebolo toľko. Takže nezaplnili ten barak. Tam bolo dosť miesta. A tam bola inscenácia. Tá inscenácia spočívala v tom, že tam byli asi 4 alebo 5 mŕtvol, v bizarných polohách,
stuhlé mŕtvoly. V tom baraku? Áno, vyhublé, úplne chudé. Teda takí už zomreli, ktorí si vypožičali. Tam bola skupina asi 3-4 takých tých kápov, ktorí vlastne ako strážili tých väzňov. Nemci, SS-áci sa nezaoberali takými rutinné veci, na to mali svoj systém. Ale to bola iniciatíva tých gaunerov, lebo tí viedli také reči. Oni vám zoberú všetko cenné, čo máte, ale keď u niekoho nájdú niečo zlatého, keby ste to mali skované, a nájdú to u vás, tak vás zabijú za to. Ale my uschováme vám to. Schováme vám to a potom vám to dáme. No pár ľudí asi bolo, čo im to dali a to bolo na strašenie. Tie mŕtvoly? Áno, to bolo na strašenie. To bolo, že viete, kde ste? A jak dopadnete? A Osviečím, to je Osvienčím. Odtiaľ sa odchádza komínom. To vám povedali? Áno, my sme nevedeli, čo to je. Takže to bol... A teraz sme v tom baraku, kde povedzme už skoro 1000 takých detí, tých chlapcov. A postupne už asi povedzme 2-3 týždne, už tam sromaž každý deň ďalší. No a tí chlapci potom, tam som sa dozvedel, o čo ide. Ako? No dozvedel tam, že volá kto iný, mi to povedal. To bol niečo ako taký zasvedcovací obraz. Obrad. Áno. Vlastne tí, čo už vedeli, čo sa robí, povedali, čo sú tie komíny, to sú nejaká fabrika, alebo čo to je? Tam asi volá, kto chodí robiť, ale smrdí to strašne a tak ďalej. Čo to tam je? Ste sa pýtali? Á, my sme sa pýtali, nevedeli sme to. Oni hovorili, tam pália tých zabitých ľudí, pália ľudí, mŕtvych pália tam. To je krematórium. A rozmýšľam ja, odkud tí ľudia sú. No, že tí proste zabili a splinovali, a čo my nechápeme. A teraz sa pozeráme a príde jeden tak veľmi inteligentný taký chlapec a hovorí, vy si vlastne nemôžete uvedomiť, že že ten dým, ktorý teraz vidíte, že to sú vaši príbuzní, ktorí tam pálili. Ten systém fungoval takou rýchlostí, že než tých, ktorých nechali naživu, než ich ubytovali a čo? Nie ubytovali, taký odšivovacia procedúra. To znamená, každého totálne obrať o akékoľvek vlasy, chlpy a podobne a prezliecť do tých mundúrov, umyť a než toto prebehlo, tak už tí ostatní boli zabití. Takou rýchlostí. Oni im napovedali, že tiež idú do tých sprch, čo bolo logické. Nasypali im ten cyklón, cyankálik v nejakej viazanej forme. Zomreli a to komando boli pracovné jednotky, sa volali komanda, vyťahovali tých mŕtvych a spálili ich postupne. Urobili taký veľmi technicky zdokonalené systémy tých krematórií. Tá podstata bola tam, že tam boli veľmi silné ventilátory, ktoré hnali ten kyslík do tých pecí, takže tá produktivita, vo všetkom je produktivita. Najnovejšia technika. No a teraz vy ste v baráku s inými chlapcami. Tí, ktorí tam už boli predtým, vám hovoria, že ten dým je z vašich príbuzných. To znamená, že možno z vašej mamy, možno z vášho otca, alebo neviete z koho. To sú prvé dni v koncentračnom tábore. Teraz keď to počúvam, tak sa mi zdá, že to sa ani nedá prežiť, ani keby vám nič neurobili. Prežijete viac, než si to myslíte. Ale fantastické veci. Vyzerá to tiež nechutne, ale ako to absurdno je ešte v tom. Lebo tam neboli, tam to WC, tam ten jeden, tam ten kýbel, tá konev, to bolo hrozné. Takže
potom bolo treba aj naberať nejakými nádobami, vyliať to dvermi a hrozné, hnusné veci. Ale moja matka bola taká, česky sa hovorí, šetřilka. Ona nevydávala peniaze rada, tak brala taký hrniec, ktorý sa dal rozoznať podľa toho, koľko bolo tých dier spravených drotármi predtým. Takže barva, farba a toto všetko bolo úplne jasné. A teraz rozdeľujú jedlo a ja vidím tento kastrol, náš domáci, ten hrozne spravovaný, ktorý už s tým pochodom, že už rozoberú všetko, z čoho sa skladá ten transport. Použili ešte aj na jedlo potom. Áno, ešte je to, lebo tam nebolo dosť, 1000 ľudí museli tam akoby prehnať tým. Ten obrat bol obrovský. Ten Birkenau bolo pre 100 000 ľudí, ale čo to robilo obrovským podnikom, to bol obrat. Že väčšinou tam boli len deň, 2, 3 a potom boli aj takí, a povedzme aj ja, ktorí tam boli a buď robili prácu, alebo oni nevedeli Nemci, čo s nimi majú robiť, tak tam nejakým spôsobom vegetovali alebo obsluhovali ten tábor, lebo tam to je obrovský podnik, to je niečo ako obrovské mesto alebo továreň alebo niečo podobné. No, keď ste dostali jedlo v kastroli alebo čo, ktorý bol od vás z domu, tak 13-14-ročného chalana čo napadne, že to je dôkaz, že mama žije, alebo naopak, že je mŕtva? Nie, to nesúviselo s tým, lebo to znamenalo len, že oni vlastne vzali všetko, čo tam bolo v tom vlaku, a hovorili o tom, že to sú vaše veci, potom dostanete, aby tých ľudí odohnali a nahnali pred toho nemeckého lekára, toho selektora, ktorý ich potom vytriedi doprava doľava, a že to bude potom v poriadku a potom človek sám vidí, že to je vlastne že to ide inými rôznymi spôsobmi a že to požiera aj tie veci, nie len tých ľudí, ten celý systém. No a vy, keď ste teda boli s tými chalanmi, vy ste boli v tom, že rodičov už neuvidíte? No tak potom, ja som ešte potom raz som hovoril s otcom a s dedom, ale potom bolo jasné, že ich transportujú inde, do Dachau, oni išli do Dachau, ale to som sa dozvedel až po vojne. Tak už som potom zostal sám tam, takže som hľadal, či tam bola, kto je známy. Takže som našiel ešte asi 2 alebo 3 známych chlapcov, ktorých som poznal buď zo Štúrova, alebo zo školy. Ale o rodine ste si mysleli, že to je koniec? Nie, tam nemohol ani byť, lebo tam boli len muži a bola zvláštna vec, že my sme boli 3 z jednej generácie a jedna epizóda taká nepredstaviteľná, že môj starý otec, môj otec a ja, sme v tej dezinfekčnej kúpeli. A tam bol jeden človek zo Štúrova, ktorý bol nemecký žid a on sa skovával pred fašistami a stále sa sťahoval do Rakúska, potom do Česka a tak ďalej. A dostal sa nakoniec nejakým príbuzným do Štúrova. A tá jeho žena, ktorá pracovala kde na univerzite, ma učila nemecky, chodil som. Ale to bol taký spôsob tiež sociálnej pomoci, aby mali z čoho žiť tí ľudia. No a jemu sa podarilo utiecť pred nacistami x-krát. Ale volačo sa v ňom zlomilo, mal toho dosť a prihlási sa, tam stoja 2 SS-áci otrávení, lebo museli byť v uniforme a tam bylo teplo. Už preto a celý deň tam stať. A takí primitívy oba. A on im hovorí, a oni sa na neho pozerajú, ale nemohli to pochopiť vôbec. A on hovorí, ja som nemecký dôstojník, som nadporučík, mám tie a tie nemecké vyznamenanie z prvej svetovej vojny a ja chci špeciálne zachádzanie podľa toho, že som nemecký dôstojník. Tí sa pozerajú a nevedeli, čo majú robiť. A on potom sa pozrie na toho nahého, toho Nemca, Žida a pozná, že je Žid. A on hovorí, ty nie si žiadny Nemec, ty si hnusný, smradlavý Žid alebo niečo takého a my ťa naučíme, čo je to zvláštne zachádzanie. To bol žartík,
Takže ten jeden tam zostal a pozoroval. A toho odtiahli, už sme ho nikdy nevideli, zabili ho tam, bola kde za dvermi, ho rovno, priamo zabili. A pamätám, čo hovoril starý otec. A ten hovorí, zabili ho, pretože je Nemec. Keby nebol povedal, že je Nemec, tak sa mu nič nestane. Každý bol anonymne. On by mohol aj prežiť, ale mal toho dosť. Skrátka, tá rezistencia, tá možnosť zachovávať sa, má svoje hranice. On v tom moment, keď už sa dostal až tam, on vedel o tom asi viac, než my sme vedeli. Všetci, keď utekal pred nacistami už takú dobu. No a práve, že tá schopnosť nejak vôbec fungovať a snažiť sa prežiť je nejak obmedzená. A keď ste mali vtedy 14 rokov a toto ste videli, v hlave ste asi mali možnosť, že otca zabijú, mamu zabijú. Ja som tu sám 13-14 ročný chalan. To sa pýtam, že tá snaha prežiť vo vás bola stále silná? No, ja som si uvedomil, keď som sa dozvedel od toho chlapca, ktorý ma tak akoby zasvedcoval do toho lágrovej, do toho osudu, že starý otec, nebo stará matka, takí ľudia, ktorí už boli, ale že otec a starý otec boli, veď boli so mnou, tak som myslel, no oni prežijú. A matka bola mladá, nič jej nebolo, mohla pracovať, som stále myslel, že ona prežije. A nebolo tomu tak. A to som sa dozvedel až po vojne. Bolo to vlastne tak, že moja stará mama, ktorej tiež bola zdravá, ale predsa len staršia žena v tej dobe bola troška telnatejšia, tak moja matka, ktorá bola mladšia, išli tak zavesení do seba a že ako jej pomáha matke, ale rozkaz bol po jednom a ona nepočula, takže potom vidí starú ženu a tá mladú, ktorá ju, tak choďte obe, keď nepočúvate. Takže sa dostala medzi tých odsúdených, aj moja matka. Kvôli tomu, že pomáhala starým. Áno, bolo jej 36 rokov. Ale samozrejme nikto to nevie, veď nemôže byť taká ľudštejšia vec, než podporiť vlastnú matku. Ale ona zahynula za to, že podporovala vlastnú matku. No, toto ste ale v tej chvíli nevedeli. Koľko ste boli v tom tábore? Ako dlho to trvalo? No a ten priebeh bol taký, že vlastne my sme nevedeli, čo s nami chcú. Tie podmienky boli tam, aj v Birkenau tie najhoršie možné. To bolo vypočítané na kalórie, boli tam aj lekári a tak ďalej, že tam sa dá vydržať maximálne 3 mesiace. Na tej strave a pri tom byti a chlad a toto všetko. Skrátka, tie pomery boli skutočne nepredstaviteľne zlé, ale zase také decko vydrží nepredstaviteľne veľa. Koľko ste tam boli? No, ja som vydržal tam pol roku, ale tí ostatní postupnými selekciami vždy odobrali tých slabších a potom už začali zabíjať tiež tak, že už bolo vidieť, že v tom logika není, že voľakoho vyberú, iného nechajú. A selekcie boli rôzne. Ja som napísal takú knihu, tam je toto popísané. Jedna selekcia bola priamo s Mengelem. Mengele tam chodil na kontroly, ten lekár. Vy ste ho videli? Lekár Mengele. Takže to je jedna selekcia s Mengelem. Tá vyzerala asi tak, že tam bola totiž nové vedenie toho baraku. Tomu sa hovorilo blok tomu baraku. No a tí vlastne nevedeli, ako robiť tie selekcie ešte. Takže tam muselo sa to urobiť takým spôsobom, aby nemohli prebehať z jednej skupiny do druhej, keď už je voľak, kto je odsúdený, aby sa nedostal zase. A oni to nevedeli, ako to majú robiť. Ten Mengele tak sa pozerá, nudí sa. Viditeľne sa nudí. A teraz ten šílený zmetok a prebiehajú tam a niektorí vlastne sa dostali znova k selekcii a pri druhej selekcii ten Mengele ho pustil na dobrú stranu. Pritom boli také chýry, že on má taký mozog, ako na človek, že si pamätá každú tvár, ktorú uvidel.
A to sme povedali, aha. Nepamätá. No nepamätá, ale podľa chovania pozná. My sme tak stali už tí, ktorým sa uľavilo. Ono tých je to vidieť. To znamená, dneska už zostanem naživu. Čo bude zajtra, to ma nezaujíma. Takže keby sme si predstavovali to delenie ľudí, je to asi tak, pri tej selekcii. Tu sú Nemci a ich sluhovia. Tí kápovia, tí vrahovia. A väzni ako druhá skupina. Ale keď potom vyberú tých už mŕtvych, tak tí živí sa izolujú od tých mŕtvych. Tak to už vlastne, už tí živí nechcú mať nič s tými mŕtvými a tí mŕtví, teda teoreticky, ale stoja 3 kroky od teba. Takže sa stalo to, že a tí aj inak vyzerajú tí mŕtví, tí odsúdení. Tak k nám medzi nás, my sme takí už relaxovaní a medzi nás pribehli traja a dvaja stáli tak, že nevedeli, čo majú robiť a jeden bol taký skúsený, že skočil medzi nás a my sme ho ako tak prijali do toho. Ako sme boli ako figurky na tej šachovnici rozmiestnení a tým, že sme ho pripustili, už nebolo podľa toho správania vidieť. Podľa reči tela. Nebolo poznať, že on je odsúdený. Tak prežil. A tí dvaja nie. A tí dvaja nie. Bol z mesta Seget ten chlapec. A túto selekciu riadil osobne Mengele? To ste vy zažili? Osobne Mengele. A ešte tam bola iná vec. My sme boli taká skupinka, o tom sme nehovorili. Skupina detí, teda cieľom toho, tá taktika a tá metóda ovládania a vraždenia bola taká, že musia sa ľudia rozdeliť do najmenších možných skupín na jednotlivcov. Aby každý bol nepriateľom druhého, jeden pridal sa v zabíjaní a aby to sociálne zrno sa zmenilo na najmenšie možné. Každý je potom nepriateľom každého a každý žije na vlastnú päsť a každý musí byť absolútne sobecký, lebo keď nebude sobecký, tak prežije ten druhý a ty zomreš. Ale ten protiproces bol taký, že vytvárame skupiny a keď budeme si vzájemne pomáhať, tak skôr prežijeme. A dokonca na základe toho spoločenského utvárania sa vytvorilo niečo ako ideológia, morálny systém a 3 prikázania. Prvý, nepokradneš, druhé, neuškodíš a tretí, pomôžeš, keď sám sebe neuškodíš tým. Takže už to malo úplne iný charakter, ľudia si pomáhali. Keď hovoríte nepokradneš, čo, jedlo? No hlavne jedlo, samozrejme. Aj povedzme topánky, boty. Ukradneš boty, tak necháš mu svoje rozbité, tak príde volak nejaký kápov, bude hnať tých ľudí, on zakopne, tak ho tam ukopajú, alebo čo sa stane s ním? No a to je extrémne zaujímavá vec, že v takejto situácii, ktorá je každý deň na hranici života a smrti, hovoríte, že vlastne, keď ste sa v jeden deň v selekcii ocitli na strane živých, tak si bude fajn, žijem a uvidím, čo bude zajtra, to ma nezaujíma, teraz žijem. Že v takejto situácii tí živí, tí preživší, hovoríte, že vlastne aj vytvárajú nejaké vzťahy, dokonca také poloilegálne vzťahy na to, aby prežili. To ste ešte boli chalani, 13-14 roční. Tam vznikajú aj kamarátstva v takejto situácii? Áno, je to vyzerá to ako, je to obradná vec. A hlavný obrad sa týka jedla. To nie je náhoda, že v náboženstvách je to jedlo, ten akt. Posledná večera, to není ten obraz. To má svoj sociálny hluboký význam. Lebo to bolo tak, že jeden delil a druhý vyberal. Delí, povedzme, rozreže chleba na kusy, ale ten, on nemôže zobrať si to najväčší za to, že delí, lebo kto delí, to je niečo ako šéf. Ale vyberajú tí druhí.
A potom sa to troška zmenilo. Ten, ktorý delil, tak ten druhý sa pozeral takto na druhú stranu. A len tak zobral jedno. Náhodne. Áno, že doveruje tomu druhému. Tak to už sú bratia na život a na smrť potom. Tak my sme už boli taká skupina v dobe, keď bol ten Mengele. A bol tam jeden taký chlapec, ktorý bol silnejší fyzicky než my, a to bol z podkarpatskej Rusy, ten chlapec, ktorý fyzicky pracoval na nejakej pile. A bol tak o pol hlavy väčší, nebo ten bol väčší než ten Mengele, to je povedzme z hľadiska tej etológie ľudskej má zmysel. A on inštinktívne, on nás naučil, ako sa máme správať. Ten nemal žiadne vzdelanie. Už vychodil nejakú základnú školu a teraz robil na pile tam s drevom. No a bol silný tiež. A bol taký troška gangster pôvodne, lebo bol silnejší než ostatní. Ale potom sme sa dali dokopy a bolo nás 5 a on išiel prvý. Vojenským maršom, ako sa brucho vtiahnuť, vystrčiť hruď a tak ďalej. A my sme to pochopili, že sa musíme líšiť od tých ostatných, ktorých tam museli dokopať pre toho Mengeleho, násilím, utekali na všetké strany. No, že to boli ľudia, ktorí stratili akoby ľudskú tvár a my ideme hrdo. A ten Mengele sa zobudil, keď nás uvidel. Lebo stále zabíjať ľudí, to je strašná nuda, stále musí vyberať tých a chodia zomri. A my s ním, a držali sme aj taký odstup od tých ostatných. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. A každého poslal na tú dobrú stranu. Tam som vlastne ja objavil, ale není to môj nápad, bol to nápad toho, že tá selekcia nie je taká vec, že to je stroj a že ten odsúdený nemá možnosť. On má možnosť. Keď vie, ako na to. A keď má sám tú ľudskú dôstojnosť, lebo to, že vie, to znamená, on má tú dôstojnosť. Samozrejme, byť vybraný, že pre obe strany to bol klad. Lebo pre nás znamená, dneska žijem. A zajtra ráno až volá, čo sa stane. Alebo nestane, tak až pozajtraky. Ja viem kedy. A pro toho Nemca to znamená, to sú chlapci, ktorí pre ríšu ešte urobia prácu. Takže ako keby ten záujem tých niektorých, ktorí sa vydelia z masy tých šedých už živých mŕtvol, sú tí, ktorí vlastne volá, čo vôbec chcú. No tak týmto mechanizmom ešte niekoľkokrát sme prešli v takejto situácii. Ja som nedávno videl taký film, že chlapec v pruhovanom pyžame. Videli ste ten film? Ja sa myslím, že ja nerad sa pozerám na to je o deťoch, ktoré boli v koncentráku a trocha to tam popisuje, že ako sa tam žilo. A teda toto, čo popisujete, sú zatiaľ ten príchod a potom tie selekcie, ale že takzvaný bežný život, že jak je deň dlhý. Čo ste tam robili? Čo sa tam robí? Nič sme nerobili. To bolo jedna z najhorších vecí. Teda dobrý aspekt byl ten, že keď sme nerobili, tak neťahali sme niečo ťažkého. Ten energetický, tá strata na prácu nebola. Takže sme o to troška dlhšie, ale tá režijná energie, že sme vôbec sa pohybovali, tu sme museli spotrebovať. A nevedeli sme, ale čo sa s nami stane. Lebo tých, čo nerobia, kto ich potrebuje? Nikto. Tých, čo robia, tí majú nejaký zmysel tam, lebo pre Nemcov sú užitoční. A tiež to bolo tak, že postupnými selekciami rozbúrali tú skupinu viac než 1000 tých chlapcov. Nakoniec prežilo 30 asi približne, ja som jeden z nich. 30? Áno. A nakoniec to už bolo tak, že už vyberali, posledná selekcia už vyzerala tak, že nevyberali tých, ktorých chcú zabiť. Vyberali tých, čo chcú akoby nechať naživu. Tak všetci nastúpení ide nejaké, sa ukáže takto, ten, povedzme ich 50 tam a vybere 2. A ostatných,
všetko v 5 stupoch, všetko uzavrené, útvary sa pohybujú, to znamená, každý má svoje mesto, tak nemôže utekať. To má svoj organizačne psychologický význam. Keď on má kde musí stať, tak tam stojí. Ináč on by robil, čo chce. Jeho voľby sú obmedzené maximálne. Takže nás zavreli do jednoho baraku, tam sme boli 2 dní zavreté a pochodovali sme už, príde SS stráž, to sme nerobili tam nič. Jeden z tých chlapcov z tej skupiny, ten utiekol oknom, boli asi takto veľké vetracie otvory. Ale on bol veľmi nadaný, ten chlapec bol taký telocvikár, gymnastický tréning mal, aj bol veľmi dobrý spevák, chodil do nejakého spevokolu v Budapešti. A on aj nebol žiť, ten chlapec, len čiastočne. Tak vyskočí z toho okna potom, lebo pár ich to urobilo, a on to urobil tak elegantne, ale potom už som o ňom sa nedozvedel, určite ho chytili a zabili ho, aj toho. No a počkajte, že teda už potom boli tie selekcie také, že vás tam bolo 50 a 2 vybrali, že tí prežijú a ostatných zabiť? A teraz a tých, a ja som bol medzi tými, ja neviem, čo sa stalo s tými, ktorých vybrali pár, že prežijú. Ale asi tiež neprežili, lebo som v živote nevidel z tých už nikdy nikoho. Čiže vás zaradili medzi tých, že zabiť? Áno, a teraz ma zavreli do jednoho baraku a to bol barak, že vy ste už vybavení. Koniec. Áno, len sa čaká na voľnú kapacitu. Lebo to je kapacita už, ktorá je kedykoľvek nasaditeľná, ale keď príde vlak, no tak musíme spracovať ten vlak. Tí ľudia nemôžu na to. Je len jedna železničná stanica, kde odbavujeme tie mŕtvoly, tých živých mŕtvych. Takže tie transporty musíme odbavovať a keď teraz máme hodinu času, no tak naženieme ešte tých asi 500 chlapcov, alebo koľko tam bolo nakoniec. No a ideme, už pochodujeme takto. No do toho krematória. A každý to vie, no tak ideme. Predtým sme rozmýšľali, a je to čosi človek o čom rozmýšľa. To som popísal v tej knihe, ale to není, to je ťažké čítanie. A čo ste predtým rozmýšľali? A teraz na kole ide proti nám jeden SS-ák, lekár, zrejme na kole ide, stop. A teraz volá, čo hovorí tým SS-ákom, čo nás viedli, to bola taká eskorta celá, tak ešte nás nahnali do jednoho baraku a tam každého ešte vyšetril asi to bol doktor, lebo siahal mi na svaly naraz, ako taký odborným spôsobom. A ja som sa vypol, on sa ako keby sa bol usmial. Lebo ja som nemal žiadne svaly, som kosta koža, ale asi sa mu ľúbilo, že to je človek, ktorý chce žiť. Tak ma vybral medzi tých živých. A jeden spolužiak z gymnázia v tom Ostrihome, s ktorým sme tak sa kamarátili, ešte asi 3-4 mesiace pred tou selekciou SB hrali gombíkový fotbal na stole. Sme boli také deti. Vtedy to deti tady tu 2 bránky a tí hráči sú gombíky a ten malý gombík je tá lobda a tak ďalej a hrajú taký fotbal. A za pár mesiacov on už pochoduje preč a ja tam stojím medzi tými živými a on sa takto otočí a takto zdvihne ruku a ja ruku tiež takto a s takou tvárou a on už sa neobzie a ja ešte raz to skúsim. Ešte raz na nej. Až tá ruka zostane v polovičke. A on už sa neobráti späť a ja tú ruku zase stiahnem dole. No to ja som taký zrakový typ. Ja aj som preto zrobil ten zrakový výskum rôzne. A to je niečo ako film toto celé, ale hrozostrašný.
No a tí boli, no neviem, za pol hodiny určite boli hotoví, lebo tam do toho krematória sa dalo dojsť za 10 minút. No, takto ste sa vlastne zachránili? Tým No to nebolo svalov. tak jednoduché, áno, lebo potom mňa strčili do iného komanda a tam som už, tie dôvody, prečo sa volá, kto zachráni, je niekoľko. Poprvé, musí mať nepredstaviteľné šťastie. Nepredstaviteľné. Keby sme zobrali pravdepodobnostný počet, tak to nám nevyjde nikdy. Ale vždy je volačo, čo neštimuje a to je ten šum, ktorý je v tom výpočte. Tak ja som ten šumový. To bola prvá vec. Druhá vec, ja som chcel zostať naživu. Mal som v sebe takú, že sa snažím. Dokonca som mal takú myšlienku, že ja, a to bolo smiešné, ale že budem žiť do 70 rokov a budem pracovať, budem robiť nejakú zaujímavú prácu. Nevedel som ako. No teda prekonal som plán. Dobre. Takže... Tretia vec? No a tretia vec bola vlastne tá, že druhý ti pomôžu. Není tak, že každý pomôž si sám sebe a zachráň sa. Nie sobectvom, ale altruizmom sa prežívalo. Boli dva typy adaptácie. Prvá individualistická a kolektivistická. Individualistická znamenala skoro vždy: pridám sa k tým utlačovateľom, prihlásim za pomocníka kápa a kápo urobí nejakú chybu, tak on vlastne vyťahnutý a strčia ho tiež do pece skôr, alebo nepozdejšie. A on sa dostane do jeho, to bol systém uzavretý. To sa nebolo tak, že to boli Nemci a potom bol nejaký nepopísateľ, nejaký neurčitý počet nejakých týchto ľudí. To boli funkčné systémy, presná organizácia. Tých kápov bude toľko, tí budú mať pomocníkov toľko a jeden musel vypadnúť a druhý sa tam mohol strčiť. A to už boli petenti, že čakali na to, než tam skočí a keď v pondelok tam skočil, tak v útorok už on byl, ja neviem, povedzme vychádzkovými palicami alebo gumovými kabely. Svojich bývalých kamarátov. Svojich bývalov, zajtra. To trvalo dní, než volakto sa adaptuje týmto spôsobom. Ten systém bol taký, predstavte si, jak mravci urobia sa z vlastného tela, urobia most. A ten poschobruje nahore. A ten celý láger bol urobený z tiel akoby z tých ľudí, a ako keby nejakým potrubím boli tlačení tí ľudia do toho krematória, ale tí steny toho krematória, to potrubie boli tiež ľudia. A ja vlastne to vždy tak, lebo vidíme Univerzita Komenského a to nie je tá budova, to drevo a tie kamene, ale to je ten systém z ľudí zložených. Ale to si človek neuvedomuje a tam to bolo úplne jasné. No a teraz prišiel 44. rok, 40. Kedy prišli Rusi? No, to bolo v januári. 45? Áno, preto 27. januára je to oslobodenie. 45. Áno. No ja som sa dostal do iného komanda medzi nejakých ruských zajacov, tí mi veľmi pomohli. Potom bol som ešte v rôznych miestach, ale to by sme hovorili asi príliš dlho. Nie, ale ja som sa dočítal, že vy a ešte jeden chlapec ste boli v čase, keď už Nemci teda odišli zo Svienčimu, lebo už sa Rusi blížili, ale Rusi ešte neprišli, tak pár dní ten tábor bol... To bolo asi 9 dní. A že vy to bola samovláda väzňov. A že vy a ešte jeden chalan ste boli na tej bráne ako hliadka a pozerali sa, kto teda prichádza. Presne tak. Čiže vy ste boli prví, ktorí ste zbadali Rusov. Ja som bol, ne Rusov, ja som bol ja som bol ten, ktorý zbadal posledného utekajúceho Nemca. To je skoro to isté. A bol jeden. A to bolo jasné, že keď je vojak sám v poli, alebo volakde, a on utekal a ťahal pušku za sebou v snehu. A len taký malý sneh, malý, tenká vrstvička. A ten remeň nebol remeň z kože, to byl remeň z imitácie.
tá ríša už troška išla cugrund, jak sa hovorí česky a slovensky. Takže vidím ho a vedľa mňa stojí, to bol taký už vyspelejší, bol oveľa chytrejší než ja, lebo to bol nejaký rabínsky, z takej rabínskej ješiva sa ho volá, tá rabínská škola. A ja mu hovorím, a ja tiše, lebo my sme boli v miestnosti, kde boli uskladnené hudobné nástroje, vedľa tej brány Arbach, a keď idete, vstupujete, keď povedzme ako turista, tak po ľavej strane je jednoposchodový dom, tie domy vyzerajú stejne v tom hlavnom lágri osvieť, všetky stejné, a tam dole tie hudobné nástroje a tam nás zaviedli teda taká podzemná organizácia väzňov a pozerajte sa, lebo sa stalo predtým to, že prišla SS-ácka také komando, obsadili všetko, strčili nás do nejakého skladu a zajtra ráno nás odženieme pešo, no tak to by nebol prežil nikto. Ja obzvláštne, lebo ja som už mal tuberu a nevedel som o tom. No, ale my sa pozeráme a ten Nemec, a ja hovorím, čo keby sme mali tak pušku, tak ho zastrelíme ako zajaca. A on hovorí, za 5 minút je 12, je koniec vojny. Aj keby sme tú pušku mali, tak by sme ho nestrieľali. Židia nerobia, ani nechodia na polovačky. To ma poučoval ten. No a potom sme sa takto bavili týmto chlapom. No fakt, že to bol posledný. A keď už je vojak sám, tak už je prehratá vojna. A on, alebo volá do iných, že už sa presne nepamätám, ale hovorí, u Židov, Židov je vlastne, to je sociálne zariadenie, že musia byť 10, aby sa mohli modliť. A Žid nemôže byť bez toho modlenia. To znamená, keď oni v tej diaspore sa šírili, tak museli zakladať takéto detašované osady, aby ich tam bolo aspoň 10 mužov. To znamená, plus tie ženy, deti a tak ďalej, tak povedzme 25, 30 ľudí, lebo to už je buňka, ktorá je životaschopná. A s vojakmi je to isté, lebo keď je jeden vojak, na čo je vojak? Musí byť vždy jeden veliteľ, ktorý mu hovorí, čo má robiť, a musia byť práve tiež tých 10 alebo koľko okolo neho. Tak to bol koniec vojny. Hovorili sme, už máme to za sebou. Ja som mal na pláne, že naši hudobníci nám zahrajú 3 pesničky, ale z toho rozprávania vášho, ktoré je teda na jednej strane hrozivé, na druhej strane úchvatné, tak som sa rozhodol, že bude už iba posledná pesnička, čo bude asi za 15 minút, čiže 45. Čiže teraz máme ešte 15 minút. A ja ten čas chcem využiť na vlastne už iba 2 otázky. Tá jedna ešte sa týka toho, čo ste práve povedali. Po tom, čo ste zažili v tých koncentrákoch, po situáciách, kde ste boli na hranici smrti, kde ste už boli dokonca vybratí do toho, že teda už vás idú zabiť a za pol hodinu budete mŕtvi, ste to nakoniec prežili a teraz príde, že oslobodenie, že koniec. Tak čo sa vtedy človeku odohralo? No to bola veľmi ťažká chvíľa, lebo dokiaľ ide o slobodu, to znamená o prežitie, tak človek má úplne jasný cieľ. No predsa ja nedopustím, aby ma zabili, to je smiešné, ale prvá vec je, že o to sa musí človek starať. Ja ešte by som dodal, že to môj starý otec, dedo, tak toho život prestal baviť v tom lágru. Prestal ho baviť, lebo on bol vždy ten, ktorého strčili tí ostatní, že nech on ich reprezentuje, a on bol ten, ktorý musel stále tým mechanizmom toho menšieho zla ustupovať, a on bol ten, ako vedúci, ktorý tých svojich ľudí doviedol tam do toho miesta, a on im hovoril, no počúvajte ma, poďte so mňou, veď ja nechcem vám nič zlého. A potom, čo sa stalo? Povraždili všetkých. On to nezniesol. A prestalo ho to baviť, on bol mesiar, fyzicky pracoval celý život, on by bol prežil, aj keď nebol najmladší. A on poznal tie vojenské moresy rôzne, tak on vedel sa prispôsobovať tiež. A keby ho to bavilo, ale nebavilo ho to, tak ho potom vyselektovali, ale v Dachau.
a tam vyselektovali len tých, čo vôbec nebyli práceschopní, alebo sa chovali tak čudne, že neboli nič platní už, tak vyselektovali, odviezli vlakom do Osvietimi a tam ho spálili v tom krematóriu. A nevrátil sa kvôli tomu. Keby môj otec sa vrátil, lebo ten bol s ním, ten sa vrátil a nie. A ešte to bola, keď už som u toho návratu, to troška znie predsa len optimističnejšie. Ja už viem, že on sa vráti a on nevie o tom, že ja som nažive. Otec. Ako je toto možné, áno. Je to možné tým, že niektorí cestovali rýchlejšie domov a niektorí pomalšie. Tí takí šikovní, čo cestovali rýchlejšie domov, tí mi hovorili, tvoj otec už je na ceste. Lebo Američania oslobodili, to je vlastne, Dachau, to je vlastne Mníchov, to je časť mesta Mníchov. No a ja varím tam, dom som na malý domek v Štúrove, taká malý dom, ja som ho získal späť, ja som spravil strechu, ja som všetko upravil tam. Sám. Tie zákopy vojenské, lebo tam bola fronta, v Štúrove bola fronta, to nebolo také ako hladké oslobodenie, lebo cez Hron sa nemohli Rusi dostať, museli razy, hodili späť zase sem a tam. A padlo tam veľmi mnoho Rusov, tam pozabíjali Nemci okolo. No a ja a môj strýc, ktorý bol v takom duševnom stave, že ja som sa o neho musel starať, ja som mal tých 14,5. Ja som musel sa o neho starať a živiť ho. A otec príde. Tak ja som každý deň varil, už po ráku varím, obed je hotový. A on nejde. Dobre, tak odložíme, zase ďalší deň zase varím. A asi tretia alebo štvrtý deň. On príde, otvorí dvere. Otec. A ja mu hovorím, kde si? Ja už štvrtý deň miešam to. No, tak to bola veľká radosť, keď sa vrátil. No, ale ešte dobre, ešte sa vrátil. Že hovoríte, že to bola ťažká vec. A ja samotný pocit oslobodenia bola ťažká vec. Nie, to bolo nádherné, ale ten pocit bol krátky. Ja? To je fyziológia. Človek vyhodí do krve tie prirodzené opioidy, ktoré vyrába v sebe. No a šťastie, tak nekonečné šťastie, lenže to trvá 10 minút. 10 minút iba? Krátku dobu, no to má svoju biochémiu toto všetko. Tak má to aj psychologickú složku. No povedzme, mám radosť viac menej deň a potom už začínam rozmýšľať, čo bude teraz. Čo urobím? Mám zostať, alebo mám odísť? Čo bude po vojne? Kto prežil? Čo ja budem robiť? Aký to bude mať všetko zmysel? Čo mám podniknúť? A to je mimoriadne ťažké rozhodnutie. Takže základný pocit po oslobodení je depresia. Ale totálna, dlhotrvajúca depresia. A ako sú 27. januára takéto pamiatkové, zasa aj v Prahe sú. A rôzni politici, ktorí povedzme, roky ich nezaujímajú, nič ich nezaujíma, vrátane Židov. Takže prídu tam a troška tak alibistické dôvody majú, ale ja to nechcem posudzovať. Ale netýka sa to všetkých, pravda? No a príde jeden vysoký ústavný činiteľ a hovorí, prečo vy ste sa zachránili, radujte sa, podstata toho. A on si neuvedomil to, že keď hovoríme alebo zaoberáme sa tým holokaustom, to je ako keby sme boli na cintoríne. Všetko je, ako kdybychom boli na cintoríne, ktorý je obrovský, virtuálny, kde ani tie mŕtvoly nie sú, lebo ten vietor, ten ich popol a tie vody odniesli, to je biblicky, to znie. Viete, že tie vody, ktoré spejú do mora, nesú ten popol tých zabitých do toho mora. To neznamená, že čas plynie. To je kazateľ, v knihe kazateľa je toto. Dobre, takže vlastne
ide o to, čo budeme vlastne robiť, aké to bude. A tento hovorí, on nepochopil ten človek, ten politik, že vlastne, keď idem k hrobu svojej matky, tak ja sa neradujem. Ja idem do seba, keď mám tú schopnosť a ľutujem toho a rozmýšľam a kontemplujem, ale nemám radosť z toho, že ja žijem a tí, čo sú pochovaní na tom obrovskom virtuálnom cintoríne, že sú mŕtvi, tak môžem sa tam radovať. Elementárne veci nie sú pochopené, ktoré sa týkajú toho holokaustu. Elementárne veci nie. Posledné dve otázky. Jedna je, čo to s vami urobilo. A druhá je, že či je to minulosť, ktorá sa nemôže zopakovať. Dobre. Čo to s vami urobilo? No, so mnou to urobilo to, že som nakoniec teda sa dostal domov, tam som odpochodoval sám. Keď som vypochodoval z tej brány, Arbeit macht frei, povedal som si, pôjdem sám. Skoro ráno, sneh, putujem pešo do Krakova. Teraz som dostal cestou záchvat kašla. Bol so mňou nejaký Rumun, nejaký tiež väzeň, ktorý pochodoval zase pešo do Rumunska. Ste šli pešo? Pešo. Ja som nechcel čakať. Že pôjdem do Krakova. Ja som neveril tomu, že tí Rusi môžu to dobiť to územie tak rýchle, veď obrovské nemecké sily, veď my sme to ako videli a počuli, sa ešte tiahli pred ruskou frontou. To je pravda, že 3 milióny Rusov útočili na Berlín. To bola posledná bitva na Berlín. Ale ja som, a okrem toho mal som čudný pocit, že nie som zdravý, bol český lekár, tam hovorí, snaž sa dostať čo najskôr. Ten už tušil, že mám tuberu, ale ja som neplýval, rentgen nebol. A keď tak ideme s tým Rumunom, tak naraz začnem plúvať krv, takže bielý sneh a tie červené plúvance cez celé Poľsko. To bola moja cesta domov. A dostal som sa potom ruskými transportmi složitým spôsobom. Za 2 mesiace som bol doma. Ale keď sa pýtam, že čo to s vami urobilo, myslím, že ako s človekom. Urobilo to, že som chcel žiť. Že som si, rozhodol som sa, že chcem žiť, že pôjdem domov čo najskôr, že tam sa vyliečím, rodičia sa vrátia a budeme pokračovať. No otec sa vrátil, matka sa nevrátila. No vrátila sa vlastne doma žena, ktorá mi tvrdila, ktorá bola taká protekčná, pracovala ako ošetrovateľka v nemocnici v Lágru, v ženskom oddelení, že ona vie, že moja matka odišla s ostatnými do Nemecka na prácu, to znamená, že mohla prežiť, ale vo skutočnosti ona bola tá, ktorá videla, že moja matka vedie tú svoju matku, tú starú mamu, a že preto sa nemohla vrátiť. Ale opačne, ja som bol s jej synom v tej skupine tých chlapcov. A teraz si predstavte, že u jednej tej selekcii to bolo, on bol dobrej kondícii, to bol výborný fotbalista, bol ten chlapec. A bol v takej kondícii, lebo matka mu posielala nejakým kanálom, veď bola ilegálne hnutie tam. Jedlo, takže on bol na tom lepšie. A teraz vymysleli takú selekciu pre tých chlapcov, že na fotbalovej bráne, preto hovorím, že on fotbal, to bola jeho obľúbená vec, že príde SSák a zobere takú laťku malú a drží v perách, drží klince, ako už sa to robí, jednou rukou drží kladivo, druhý toto vyťahne, zatlče, tak sa pozrie, no ako sú tí chlapci. Teraz sme museli prebehnúť pod tou laťkou. Kto dosiahol? Ja len. A on bol asi o toľko menší, tak sa dostal do druhej strany. A 2 SS-áci stoja, chlapci utekajú a buď chytne,
alebo nechytne. A sú dvaja SS-áci. A to bolo Laufschritt, ako ho nie, behom. A jeden, a tak majú úsmev v tvári, tí dvaja. A jeden chytne toho, ktorý dosiahol a usmerní ten jeho beh na jeden smer a vedľa stojí druhý SS-ák tiež s úsmevom a usmerní ho na tú druhú stranu. Na smrť. Na smrť. A toho chlapca tam vyselektovali týmto a to bol syn tej ženy, ktorá mne luhala, že moja matka prežíva a ja som nevedel, akým spôsobom ja mám až po vojne povedať, že jej syn zomrel. Tak keď ona hovorila, tak potom sme si povedali, že náš najbližší človek zomrel s tou ženou. Preto sa to pýtam, lebo keď človek prejde nejakou ťaživou vecou, tak často to na ňom zanechá nejaké stopy, niekedy také nevratné, niekedy sú to úplné traumy, že ten človek nevie spať a nevie žiť normálne. Vy ste prešli peklom a teraz sa tu rozprávame po 70 rokoch. Ako sa to dá? No, ako sa to dá? Ja vám to poviem, ako to je. Tak existuje klinický symptóm, ktorý sa nazýva posttraumatický stres. A je to vlastne tak, že nie len že nemocný tým stresom ten, ktorý prežil, ale aj sa to prenáša na ďalšiu generáciu mechanizmom kultúrneho prenosu. Keď ste mali decko, tak otec vám vyprával, alebo aj starý otec, nejaké hrozné veci, ktoré on si pamätá a do smrti nemôže zabudnúť. A príde ešte tá druhá generácia, tá si to tiež pamätá až do smrti. A keby bolo času, tak sme si mohli vypočítať, ako dlho tá pamäť žije, teda u jednotlivca, ktorý tam bol, až do jeho smrti, aj keď sa zdá, keď je aktívnom živote, tak vlastne, že keď ja som vypochodoval z toho lágru, tak som sa neobzrel a povedal som si, a týmto mám vybavené a neobzriem sa na tú Arbeit macht frei. Pootvorené dvere tam tie. Vo skutočnosti ľudia žijú s tým vedomím a k tomu sa vrátia a to trvá 100 až 150 rokov, dokiaľ to bude živé, len preto, že tí ľudia nesú v sebe tú vec. Ale nedostane každý ten posttraumatický stres. Niečo ako imunita proti tomu, alebo také silnejšie povahy to vydržia. Trvá to dlho, tá depresia sa tiahne roky a ja som si povedal, no musím ísť do nejakej školy, tak prihlásim sa. Tak potreboval som vysvedčenie, musel som loďou do Ostrihoma. Tam bol taký fašistický profesor, čo nás neustále vyhrá vojenské znalosti, alebo ako sa menuje. To, ako Maďari vyhrávajú všetké bitvy a admirál Horthy tiež všetko vyhráva a bolševici majú sami s takými židovskými nosmi a tak ďalej. Proste taký fašistický predmet. Prídem tam do toho gymnázia, zástupca riaditeľa, tento chlap. Predtým hovoril komunistické hyény, teraz hovoril fašistické hyény. Úplne identický slovník. Tak som si zobral vysvedčenie, neobrátil som sa už nikde, zistil som, že všetci, ktorých som poznal, sú mŕtvi a vrátil som sa späť. A teraz sa pozriem na to vysvedčenie a z toho predmetu tie vojenské znalosti, každý Žid alebo každý nespoľahlivý z toho dostal 2. A ostatní všetci dostali bez skúšania 1. A on ten somár mi napísal, že som dostal 1 z toho. Tak ja sadnem zase na tú loď a vrátim sa spátky, aby mi to vyškrtol. Potom som sa na to vykašľal. No, študoval som, roky to trvalo. Samozrejme, človek je tým poznamenaný, ale zase nie tak, aby som nemohol v živote. Som sa snažil, a nie som sám, nie je to zásluha, ale obvykle tí, čo vydržali, z toho svojho počiatku ťažko získaného, alebo povedzme skoro zbabraného života, chceli volačo vypracovať. No a niektorým sa to podarilo, niektorým nie, no tak robím, celý život som vedeckého pracovníka v akadémii, výskum mozku ma zaoberá, no to je dosť zaujímavé téma. Teraz to robím už prostriedkami, povedzme, nie experimentálnymi,
lebo na to nemáme tie prostriedky teraz, ale také sociálne psychologické, nebo také veci robím, snažím sa neprestať pracovať, to je to celé. Kde si som sa dočítal, že to na vás tá skúsenosť zapôsobila tak, že už nemáte z ničoho strach. A je to pravda. Je to pravda, že zabudol som na to a ja si musím ako pripomenúť, že lepšie buď opatrný. A je taký pekný, v tom kazateľovi je taký pekný citát na to. Prečo by si sa zničil, je tam napísané. Nerob zbytočné veci, prečo by si sa mal zničiť skôr, než príde tvoj čas. Takže provokovať a robiť, ale aby som sa voľakoho bál, ako povedzme nejaká autorita. Má to aj, neviem, tie autority príliš som neuznával, ale bohužiaľ väčšinou som mal pravdu, takže to zase nebolo tak veľké nešťastie. No a tá posledná vec, keď vás teraz hodinu a pol počúvam, tak trocha so To ste vytrpel svoje. Nie, troška so zatajeným dýchom, naopak. Ale je to také, že tak to bolo pred 70 rokmi, 60 rokmi. To sú veci z kníh, to sú veci z dejepisu, ale vy tu sedíte, ja sa vás môžem takto dotknúť, Tomáš radil, že to nie je dejepis, to je teraz. A to je tá otázka, že nám sa to mnohým zdá ako dejepis, nám mladým ľuďom sa to bude zdať ako úplný dejepis, ale je to dejepis, alebo to stále hrozí? No, ja som mal túto otázku, teraz som mal prednášku tiež tam u Egona Gála. No, je to asi takto, že keď povedzme, príklad, povedzme, keď ja som začal troška chápať, čo je svet, tak to bolo v roku 1940. No a od tej doby uplynulo teraz 60 a 70 rokov, 70 a niečo ďalšie. Tak keby som teraz tú časovú osu otočil, prevrátil takto, opačne, tak kde ja sa dostanem? Asi 1870 Maxmiliána zabili v Mexiku. A čo je mňa do toho? Alebo Parížská komúna. O tom som čítal x-krát, ale nepamätám si stále, čo bylo, akým spôsobom to bylo. Ako to bolo s tým 18. Brumaire Ludvíka Napoleona. Takéto veci, to je písaná história. Písaná história, bohužiaľ, je k ničomu, lebo vlastne sa podľa nej skoro nikto neriadí, ani tí, čo majú tú zodpovednosť. Bohužiaľ. Ale existuje tá žitá história a pokiaľ žijete, máte v sebe, lebo to neviete vymazať. A to má biologický význam. To nie je, že volá, kto je slabý, silný, to každý. Lebo keď ja si pamätám nebezpečné veci, ktorými, teraz hovorím ako ten neurofyziológ alebo niečo podobného, pamätám si tie veci, ktoré boli životu nebezpečné. Ide len o životu nebezpečné veci. Ináč zabudne človek všetko. Tak to môže byť pre mňa výhoda, keď to príde znova, lebo predstavme si človeka, keď zbieral tam tie zdochliny kde v Afrike. Tak to bude pre mňa výhoda a skôr to prežijem. Tie životu nebezpečné veci sú selektívne pamatované nadlho. Ja? Takže vlastne tá myšlienka, tá idea zostáva žitou históriou stále. Ale neplatí to pre tých mladých. Predsa ako ja som nič nevedel o Napoleonovi, cisárovi potom druhom, tak nemám tiež samozrejme ten dnešný chlapec alebo nejaký zo školy. Veď to nemôžu mať o tom predstavu. A tým skôr, že to také hrozostrašné veci si nevedia predstaviť. Veď bohužiaľ ani odborníci, ktorí sa živia tým, vyučujú na univerzite a podobne, oni vlastne nerozumia, väčšinou nechápu, čo učia. To je ako keby, povedzme, kto učil, ja neviem, elektrické inžinierstvo, alebo a nevedel, nepochopil Ohmov zákon, ja,
lebo nemá tu, nikdy ho ten prúd nepraštil. Ja nevie, čo je to raz medzi napätím a medzi intenzitou a nevie, čo je rozdiel. Takže tí ľudia majú niektorí niekedy dobrú vôľu, ale nechápu ani tí odborníci, čo to bolo. Musí sa preto stále tá podstatná časť toho posolstva šíriť, lebo asi na to ste naznačili, že vás to zaujíma, že ide o to, či sa to môže opakovať a ako sa zachovať, keď je niečo takého. A môže niečo takého prísť? Môže. Ja hovorím, že môže. Je Elie Wiesel, ktorý je taký ideológ, ten hovorí, že to bol unikát historický, ktorý sa nemôže opakovať, ktorý je nepoznateľný. A ja hovorím, že to neplatí, lebo keď je to nepoznateľný, tak ja sa v živote, nie len ja sa o tom nedozviem, ale ostatní ľudia tiež nie. Ako ja mám voľakov presvedčovať o tom, že holokaust bol špatný a nerobte veci podobné, keď je to nepoznateľné. Veď to je somarina, to predsa tak to nefunguje. Takže vlastne je treba to skúmať, všetko sa dá skúmať s väčším alebo menším, alebo aj so žiadnym výsledkom, ale treba to skúšať. A to je informácia, ktorá je cenná, ktorú je treba predávať. Lebo história ako taká sa neopakuje, nebude Adolf Hitler a Goebbels a toto všetko sa opakovať a nebude už osvietím iný než muzeový. Ale tie triky a tie rôzne machinácie, pomocou ktorých sa dajú ľudia ovládať, tí boli dokonale pripravené. A tí nie sú bezprostredne závislé na histórii. Tie sa môžu použiť v praxi inde, za iných podmienok, za iným účelom, ale sú použiteľné. A také veci, aký je mechanizmus tej nenávisti, ako sa dá nenávisť nabudiť, o tom som mal teraz tú prednášku. Lebo na nenávisť skutočne je, antisemitizmus to je nenávisť proti Židom, ale je to širší pojem. Nenávisť je vec, ktorá má čiastočne fyziologicko-biologický základ. To je v ontogenéze, to sme zdedili. Existuje to, nedá sa to riešiť len morálnym kázaním, alebo tu zostáva, je tam taký zvláštny jav, že podstatné je zamerať tú nenávisť. A to sa dá manipulačne urobiť. Na koho? Dneska sú tu Romy, zajtra to budú homosexuáli, pozajtra neviem kto. Ale keď sa tá nenávisť akoby narovná tak, že ide paralelne na nejakú obeť. A není to tak, že každý nenávidí niekoho iného. A ten môže byť vlastne kdekoľvek, inde. Potom z tej celej sústavy není výstup nejakej nenávisti. Ale keď je to takto zameraný, to je ako laserový paprsek, teda ten lúč, ktorý, keď trafí tú menšinovú skupinu, to môže ako spáliť zaživa. A tá energia nemusí byť väčšia ako, to je srovnateľná idea, ako povedzme difúzne svetlo o stejnej energii, to znamená tá nenávisť, ktorá není zameraná. A zamerovať nenávisť sa dá. A je na to taká teória, sociálne psychologická, že vlastne to je podstatou. Nejaký človek, ktorý sa zapojí medzi tých nenávistníkov, nemusí viac nenávidieť, než nemusí, ani to sa ani nedá dosiahnuť. Nemôžete predsa vzať 20 miliónov Nemcov, alebo Angličanov, koho chcete. A každého psychologicky rozoberať, dať mu 10-ročné školenie, aby sa naučil nenávidieť, to predsa nejde. Ale ten človek sa v podstate vôbec nemusí zmeniť a keď sa len zmanipuluje tak, že je zameraný na stejnú obeť, tak tá obeť to má spočítané. Takže to nebezpečie tu je. A sú zbytečné vojny, na čo bola Balkánska vojna, komu to čo prinieslo? Nikomu nič. Vraždí sa v Tajsku, neviem, v Afrike, koľko pozabíjali ľudí.
A stačí, povedzme, aj malá nejaká živelná katastrofa, všetko sa zmení strašne rýchle. K dobrému sa menia veci pomaly a vývojom, nie revolučne, evolučne, ale k zlému sa veci menia rýchle a revolučne. Povedzme, stačí New Orleans, čo sa tam odohrávalo len preto, že bola vysoká voda. Našťastie v tom parkánu, čili Štúrove, tam dobre urobili a starajú sa o ohrádze, tak sa to nestane a tam sa nestarali. A čo sa tam robilo? Nehovorí sa o tom, ale to bola strašná vec, čo sa tam spoločenský, z hľadiska agresivity a vraždenia ľudí. Pán Radil, počúval som vás veľmi pozorne a bola to, vy ste povedali vtipne, že to bolo asi pre mňa utrpenie, ale je to naopak. Bola to jedna z najsilnejších klámb, ktorú som tu zažil a robíme to už 10 rokov. Ďakujem, že ste prišli. Ja vám ďakujem za pozvanie. A vážim si toho, že máte o to záujem a myslím, že aj diváci, že majú o tie veci záujem. Lebo také hrozné veci sa môžu opakovať. To musíme na to myslieť stále. Ďakujem pekne a posledná skladba.